Takže toto je taký update video po hodine a pol v podstate, ako som začal s aktualizáciami, tak po tých základných aktualizáciách, ktoré mi vlastne WordPress dovolil, som urobil aktualizáciu na najnovšiu verziu vlastne WordPressu. Ako náhle som ju spravil, tak mi vybehli ďalšie aktualizácie, hej, čiže ono treba počítať s tým, že veľa tých aktualizácií, že nebolo vlastne vytvorené jadro toho WordPressu, aktualizácia hlavná, tak neponúkala ani možnosť vlastne aktualizovať ďalšie moduly, hej. Čiže vlastne, keď si to teraz rozklikneme, tak tie, ktoré som ukazoval, pluginy predtým, v tom prvom videu, tak v podstate tie už sú, ale ukázalo mi vlastne ďalšie, hej, že vlastne je to nadviazané aj na tú hlavnú verziu, čiže toto je veľmi dôležité poznamenať aj pre budúcnosť, že je dôležité tú web stránku pravidelne nejakým spôsobom aktualizovať, hlavne aj čo sa týka WordPressu ako takého, pretože všetko to vlastne spolu súvisí. Niektoré pluginy vlastne neumožňujú urobiť nejakú aktuálnu aktualizáciu, ak vlastne nie je urobená tá hlavná aktualizácia, čiže jadra WordPressu. Web stránka, ako som čakal, mi medzi tým aj padla, čiže som musel robiť obnovu za zálohy, hlavne z toho dôvodu, že niektoré tie pluginy boli strašne dlho neaktuálne, takže boli tam problémy, ale vyzerá, že urobím túto aktualizáciu, prehodím WordPress, respektíve nie WordPress, ale prehodím PHP verziu na hostingu na tú najnovšiu 8.3 a mali by už fungovať oba weby súčasne, takže má to svoj efekt a pozitíva.